Čaute motorajdiaci, dnes sa prechádzam týmito krásnymi vinicami a užívam si dokonca aj trošku slnečných lúčov, ale dnešný deň bol taký typický, jesenný, upršaný a mokrý. Povedal by som také typické anglické počasie, ktoré ako keby sa úplne hodilo k mojej dnešnej motorke, ktorú som testoval. Tu už vidíte za mnou, priatelia, toto je raketa na dvoch kolesách, raketa preto, že sa tak aj volá. Triumph Rocket 3 je aktuálne najväčší sériový motor, aký v akejkoľvek motorke môžete nájsť, s obrovským krútiacim momentom. Tak sa poďte so mnou pozrieť na túto raketu zblízka. Triumph predstavil Rocket ako novinku pre rok 2020, a to hneď v dvoch prevedeniach. My sa teraz pozeráme na verziu R a je k dispozícii ešte aj verzia GT. Ako názov GT naznačuje, tak je trochu pohodlnejšia alebo viac určená na pohodlnú turistiku. R-ko má posed ako športový naháč, ako roadster, ako muscle bike. A to GT-čko, ktoré som si tiež vyskúšal a sadol som si na ňom aspoň v predajni, má iné sedlo. Má stupačky niekde tu vpredu, má riaditka, ktoré sú natiahnuté, takže bližšie k jazdcovi, takže ponúka taký spriamenejší, viac kruizrový posed. Vzadu sedadlo má ešte aj opierku, takže je myslené aj na toho spolujazdca a má vyššie predné plexy. Toľko teda k tým základným rozdielom medzi tými dvoma verziami. Srdcom tejto rakety je jednoznačne motor. Značka Triumph zostala verná svojej typickej koncepcii, teda radového trojvalca, ale kým bežne majú radový trojvalec namontovaný kľukovkou priečne k osi jazdy motocykla, tak v prípade Rocketu je motor otočený o 90 stupňov. Kľuková hriadel je teda priamo v jednej línii s osou jazdy motorky. Takto otočený motor si tu môžeme všimnúť a z tejto pravej strany si môžeme všimnúť tri mohutné nasávacie hrdlá pre tri valce a motor je teda takto stojatok. Prevodovka je umiestnená pod ním a samozrejme to si už samo o sebe doslova pýta náhon zadného kolesa kardanom, keďže ten vývod máme rovno v tomto smere. Parametre tohto motora sú neuveriteľné. 2500 kubických centimetrov, 167 koní a krútiaci moment, to najdôležitejšie, 221 Nm a to už pri 4000 otáčkach. Ten motor na mňa pôsobí dojmom, ako keby som sa pozeral na nejakú parnú lokomotívu. Jednoducho je tu vidno celú tú techniku, celé tie bloky sú pekne odhalené a je krásne vlastne vidno tú technológiu, ktorá za tým je. To je ten základ, to srdce, čo robí Roketa Roketom. Keď si všimnete, rám je z hliníku, z hliníkových odliadkov, ale je tak spravený, že motor je ten nosný prvok, takže rám vidíme tu na prednej časti a potom vidíme v zadnej časti tú podsedlovku. Vpredu mohutné chladiče. Čo sa týka výfuku, je veľmi pekne urobený. Na druhej strane sú krásne tri zvody, ktoré idú do centrálnej časti a na pravej strane motorky nájdeme dve koncovky výfuku a tu dole pod motorom je tretia. Famózny pohľad na Roketa sa naskytá aj z druhej strany. Tu je vidno krásny blok motora, pekne opracovaný, to čo som spomínal, že sa mi páči. Tu hore je pekný emblem 2500 kubických centimetrov a tu si môžeme všimnúť tri výfukové zvody, ktoré vedú do toho centrálneho tlmiča a tu nám máme spomínané dve koncovky. Či sa na Roketa pozriete zprava alebo zľava, hneď ako prvé vždycky udrie do očí ten mohutný motor, ktorý aj laici jednoducho zbadajú a vidia, že sa jedná o niečo unikátne. Rocket nie je žiaden anorektický bike a tento výkon, ktorý poskytuje, si vyžaduje aj poriadnu pneumatiku, ktorá dokáže hlavne ten veľký krútiaci moment teda preniesť. Nájdeme tu vzadu teda 240-ku, 16-palcové koleso, 240-ku šírku, je to pneumatika Avon Cobra Chrome. Vpredu je to 17-ka, ale rovnako veľmi široká pneumatika so šírkou až 150 mm. Čo sa týka podvozku, tak ten je plne nastaviteľný, je od firmy Showa. Vzadu je teda jednoramenná kývka, ktorá krásne odkryje na tejto strane vďaka krátkym koncovkám ten disk toho kolesa. Samozrejme náhon kardanom a tu nájdeme tlmič, ktorý má aj možnosť hydraulického nastavovania predpätia, je ináč plne nastaviteľný, je tu cez prepákovanie pekne schovaný. Vpredu sú to mohutné 47 mm upside downy od Showy, takisto plne nastaviteľné. Čo sa týka brzd, trebalo samozrejme na motorku, ktorá
Váži 291 kg suchá hmotnosť, trebalo siahnuť po tom najlepšom. Vpredu sú to Brembo Stilema monobloky na obrovských 330 mm kotúčoch a štvorpiestiky samozrejme. A vzadu, čo je zaujímavosť, je takisto Brembo štvorpiestik a rovnako radiálne montovaný. Kotúč má priemer 300 mm, takže vzadu použitá brzda alebo strmeň podobného typu ako na mnohých motorkách vlastne vpredu. Objem nádrže je inak 18 litrov, takže sa tu pohybujeme okolo hmotnosti 300 kg plne natankovanej rakety. Keďže Rocket je prémiový bike, tak neprekvapí, že je tu plnohodnotná moderná výbava. Začnem bezkľúčovým štartom. Je tu takýto kľúčik, potrebuješ ho na to, aby si natankoval, alebo keď sa chceš dostať pod sedadlo, tak využiješ tu jeho mechanickú časť. K tomu tu máme plne farebnú TFT prístrojovku, ktorá sa dá takto ešte nastavovať jej sklon, ako sme u Triumfu zvyknutí. Čo sa týka toho ovládania, Triumf to má veľmi dobre urobené tým 5-smerovým ovládačom. Je tam niekoľko jazdných režimov, vrátane toho režimu Rider, ktorý sa dá plnohodnotne prispôsobiť. Prístrojovka má dva rôzne režimy zobrazenia, jeden taký modernejší s digitálnym rýchlomerom a veľkým otáčkomerom, taký vhodnejší by som povedal na športovú jazdu, a jeden takým retro dizajnom ako keby ručičkových hodiniek, ktorý sa podľa mňa takisto hodí k Rocketu. Tam je potom veľký analogový aj rýchlomer. Čo sa týka svetiel, plnohodnotné ledkové svetla vpredu, vzadu, smerovky, vrátane denného svietenia pre Triumph, typická dvojica týchto okrúhlych svetiel vpredu. No a prichádzame k tej elektronike, veľmi dôležité pre túto motorku. Naklonové ABS-ko, to je základ, s tými silnými brzdami a vzhľadom na vyššiu hmotnosť celého bajku perfektná vec. Potom je tu trakčná kontrola, čo je pri tom obrovskom krútiacom momente, tak povedať, nutnosť. Tá tu má naozaj veľa práce, spomínal som palivové mapy, nájdeme tu ďalej ešte tempomat. Je veľmi pekne spracovaný, rôzne detaily sú veľmi dobre spravené. Ako vravím, najviac tam vyníma sa ten motor a není prekrytý. Pekne sú schované všelijaké vedenia, hydrauliky, ja neviem, alebo kvapalín, že to nie je vidno, že ten motor krásne vytrča. Čo sa týka ovládania, či spojka, či brzda, sú to od Bremba hydrauliky a nastaviteľné páčky, takže takisto parádna vec. Aj tie nádobky sú veľmi pekne, by som povedal, štýlovo spravené, nie sú to nejaké plastové, také tie športové. Ďalší pekný detail sú zadné stupačky, ktoré sú tu na pekne schované takýmto spôsobom, veľmi, veľmi vymakané a dizajnersky spravené, pretože keď sú zaklopené, tak to vyzerá ako čistý monopost, motorka pre jedného, a pritom sa dajú vyklopiť aj pomerne, si myslím, že pohodlné stupačky pre spolujazdca. Celkovo tu teda nájdeme množstvo takýchto pekných detailov na celej motorke. Keď už som toľko rozprával o tom motore, tak vám ho musím aj naštartovať. Nie každý deň sa stáva, aby si medzi nohami mal obrovský 2,5 litrový benzínový motor, a v tomto prípade dokonca trojválec. Tri mohutné válce podo mnou a ideme si ich naštartovať. Môžete si všimnúť, že ten motor má aj taký klopivý moment, mierne doľava. Je to tým, že je vlastne pootočený. Nie je to nič nejaké silné. Pri samotnom štartovaní má také zatrasenie, také vibrácie. Jednoducho viete, že sa štartuje naozaj veľká a silná strojovňa. Teraz zaradím prvý kvalt a môžete počuť, ako tam hlasno cvakne v tej prevodovke. Je to spôsobené aj tým veľkým objemom, aj použitím kardanu. Jednoducho je to taká parádna strojovňa. Jazdec vždy, keď na túto motorku sadne, tak bude si podľa mňa užívať aj ten samotný moment toho naštartovania a toho zaradenia, toho rýchlostného stupňa a rozbiehania sa. To všetko mu dá pocítiť, že sedí na niečom, čo sa vymýka všetkým ostatným motorkám na trhu, čo je úplne, úplne iné. Tak a poďme konečne jazdiť. Rocket je stroj, ktorý je kategória sama o sebe, motorka úplne, ktorá vytrča zo všetkého. Už keď sadneš na ňu, už ten dojem z nej je úžasný. Obrovská nádrž, široké riaditka, hneď vieš, že sedláš naozaj veľkú, mohutnú strojovňu, mohutnú lokomotívu. Napriek tomu, že sa tu bavíme takmer o 300
kilogramoch, tak je nejak fakt dobre spravený. Môžeš si všimnúť, že úplne v pohode sa s ním manipuluje aj bez motora, bez nejakého veľkého vyvinutia veľkej sily. Som bol schopný si ho vždycky preparkovať a otočiť, naštilovať na nejakú tú fotografiu, takže naozaj to nie je nejaká ťarbavá, neobratná záležitosť. Posed na tomto R-ku mi takisto veľmi sedel, pripomína mi to skoro až športový naháč. Môžete si to všimnúť, ako mám nohy a ako mám ruky, ako vyzerá ten posed. Na tom GT-čku je to také viacej cruiserové. Je fajn, že Triumph priniesol dva modely. Pre mňa rozhodne R-ko od prvého dojmu na mňa pôsobilo tým športovým dojmom to, čo ja mám rád, ale zasa kto má radšej ten pohodovejší a pohodlnejší možno posed trošku s pred kopnutými nohami, tak môže siahnuť po GT-čku. Samotné naštartovanie, samotný prvý rozbeh je veľké množstvo emócií, ktoré na veľmi ťažko zažiješ na nejakej inej motorke. Myslím si, že v tomto fakt si Triumph razí vlastnú cestu. Aj iné značky majú veľké a výkonné motory, ale žiadna to nemá dotiahnuté do takéhoto extrému. Mať viac ako 200 Nm na zadnom kolese je neskutočný pocit. Trakčná kontrola, ktorá tu je, tak tá by si jednoducho zaslúžila priplatky za nadčasy, pretože tá tu maká naozaj veľmi, veľmi často. Dneska som mal deň, kedy boli cesty mokré, studené a ešte s popadaným listím, takže mi to tu blikalo na tej prístrojovke hodne často. Táto fičúrka si myslím, že pre takto výkonnú motorku je priam už aj nutnosťou. Ten motor má strašné prdy, má strašné zrýchlenie, má veľmi dobrý zvuk, má jemné vibrácie, keď je podtočený, takže cítiš, že je to živý motor. Na druhej strane sa veľmi ochotne dá aj vytáčať. Je to skôr športové jazdenie ako nejaké pohodové cruiserové. Na druhej strane ten veľký kruťak zabezpečuje, že sa tu dá veľmi rýchlo nahádzať vyššie kvalty a je ochotný ísť na šestke v tých najmenších rýchlostiach a aj na tej šestke to neuveriteľne zrýchluje. Takže dá sa tu jazdiť dvomi spôsobmi. Dá sa jazdiť tak, že si chcem vychutnávať to raketové zrýchlenie a dá sa tu jazdiť aj normálne s veľmi silným motorom pod zadkom, ktorý ma vyťahne v akejkoľvek rýchlosti z akéhokoľvek kvaltu do nejakého predbiehacieho manévru a podobne. Podvozok je nastavený pomerne tvrdo a športovo, je to fajn na nejaké tie prejazdy, zákrut a tak ďalej. Zas keď som jazdil rýchlejšie, ťahlejšie, rýchlejšie, otvorenejšie zákruty niekde na záhorí. Vieme, že tá kvalita tých ciest u nás nie je najlepšia. Tak to boli niekedy rany, hlavne zo zadu, kedy proste ten podvozok je tvrdý. Možno je viacej nastavený alebo aj prispôsobený pre dvoch ľudí. Celkom neviem, ale je to proste tvrdšie a športovejšie. Rovnako to podľa mňa k tomu R-ku sedí a podvozok ako taký ma bavil. Čo sa týka brzd, nie je čo riešiť. Radiálna pumpa, vynikajúce strmenie, či predná, či zadná brzda, veľmi dobré dávkovanie a samozrejme všetko krotí naklonový systém ABS. Samostatnou kapitolou je ovládateľnosť stroja. Napriek tomu, že Rocket není úplne že najľahšia a najmenšia motorka, je to mohutný stroj, tak sa ovláda veľmi dobre. Už som spomínal, že aj tlačiť na mieste sa s ním dá manipulovať veľmi dobre. Prekvapivo aj v meste a v pomalších rýchlostiach má tá motorka veľmi dobré jazdné vlastnosti. Dá sa s ňou naozaj pekne plynulo vďaka tomu lineárnemu chodu motora jazdiť aj v meste. Čo sa týka nejakej športovejšej jazdy a zákrut, samozrejme sú ľahšie a športovejšie na háče, to sa nedá porovnávať. A navyše Rocket má tieto široké kolesa vpredu aj vzadu, takže do tých zákrut je taký, povedal by som, trošku menej ochotný. Napriek tomu sa dá s tým zajazdiť veľmi dobre a športovo aj v tých zákrutových úsekoch. Treba ale mať na mysli aj tú vyššiu hmotnosť, aj tie širšie pneumatiky. Rocket je proste motorka, ktorá je schopná jazdiť aj pohodovo, aj na kochačku, aj rýchlo, aj má neskutočné zrýchlenie, aj sa dá vyblbnúť v zákrutách a pritom sa dá aj voziť dennodenne v meste a absolvovať nejaké tie výlety. Tie rýchlosti tam inak naskakujú pomerne rýchlo, to je pochopiteľné. S týmto plexi tá ochrana bola, by som povedal, že
pomerne primeraná. Takisto dobrá vec je tvar sedla, že tu má túto zadnú časť a túto opierku. To využijete pri každom jednom zrýchlení, keď si budete chcieť otočiť plynovou rukoveťou naplno, tak to mohutné zrýchlenie vás zatlačí dozadu a je to veľmi príjemná opora. Podľa tvorcov tohto stroja je toto raketa. Mne tu dosť dobre pasuje aj označenie lokomotíva, pretože tu vidím jeden velikánsky mohutný motor, inak veľmi pekne dizajnovo spracovaný a okolo neho minimum, aj keď funkčných, ale minimum komponentov, ten základ, ktorý na motorke potrebujeme, a toto všetko ti dáva možnosť zajazdiť si na najsilnejšom motore, aký sa dnes kúpiť dá. Pokiaľ chceš mať motorku s takýmto veľkým 2,5 litrovým motorom, tak voľba je jasná, treba zabehnúť do Triumfu. Budeš musieť ťahnuť trošku aj hlbšie do peňaženky, pretože cenovka začína niekde tesne, čo sa týka RK, niekde tesne pod 22 tisícami eur, ale to, čo Triumf ti dá, vlastne nenájdeš aktuálne v ponuke žiadneho iného výrobcu. Toto je raketa, toto je Triumf Rocket 3R. No a ja ďakujem Triumfu Bratislava za to, že mi túto motorku zapožičali, že som mohol vďaka tomu natočiť pre vás toto video. Ďakujem, že sledujete Motorrad.sk, náš YouTube kanál, a vidíme sa pri ďalších testoch. Čaute!